Evanjelium dnešnej nedele ponúka veľa podnetov na uvažovanie. Ja by som z nich chcel vybrať tieto 3. Poprvé, pri stretnutí Alžbety a Márie Alžbeta kladie dôležitú otázku, pýta sa, čím som si zaslúžila, že matka môjho pána prichádza ku mne. A na tú dlhú otázku existuje krátka odpoveď. Ničím. To sa nedá zaslúžiť. To, že Boh vstúpi do nášho života, je nezaslúžiteľné. To ale neznamená, že sa nemáme pripravovať. Aj cieľom adventnej prípravy je, aby sme sa stávali stále viac schopnými spoznať Boha, ktorý prichádza ku nám a prijať ho. Aby sme nedopadli ako Betlehemčania, ktorí nezaslúžene dostali veľký dar, pretože v ich čase a v ich meste sa Boh stal človekom. A oni ho nespoznali a neprijali. Po druhé, Mária sa vydala na cestu. Mária je v inej situácii, o krok ďalej ako Alžbeta, pretože do Márie už vstúpil Boh, do jej života už vstúpil Boh naplno. A to ju nenechá pasívnou. Vydala sa na cestu. Na akú? Ide k Alžbete, ide slúžiť, ide drhnúť dlášku. Vydala sa na cestu služby a ohlasovania. Pretože nielen pomáha Alžbete, ale ohlasuje, aké veľké veci urobil Boh v jej živote. A po tretie, len čo Alžbeta začula Márin pozdrav, naplnil ju Duch Svätý a začala prorokovať. Hovorí Márii prorocké slova. Požehnaná si medzi ženami, požehnaný je plod tvojho života. Blahoslavená si, lebo si uverila, že sa splní, čo ti povedal Pán. Človek, do života ktorého vstúpil Boh. Človek, ktorý sa vydal na cestu ohlasovania a služby. Človek, ktorý je pripravený dať sa k dispozícii Bohu, aby Boh konal cez neho veľké veci. Stačil Márin pozdrav, pár slov na pozdrav a diali sa veľké veci. Alžbeta prorokuje. Alžbeta hovorí prorocké slova. Zhrnuté a počiarknuté. Ničím si nemôžeme zaslúžiť, aby Boh vstúpil do nášho života. Ale napriek tomu sa musíme snažiť vyrovnávať chodníky, pripravovať cestu nie kvôli zásluhám, ale kvôli tomu, aby sme boli premenení, pripravení, schopní spoznať a prijať ho. A keď ten okamih nastane a Boh vstúpi, vtedy je čas vykročiť na cestu služby a ohlasovania. Vykročiť na cestu služby a ohlasovania v postoji pripravenosti, že Boh chce konať cez nás veľké veci. Nie len, že chce konať veľké veci, ale chce ich konať cez nás.